Eminencia, drahý otec kardinál, vaše blaženstvo, vrchný arcibiskup Sviatoslav, miestni otcovia biskupy, aj drahí hostia, kňazi, reholníci, drahí bratia a sestry, tu v tejto bazilike Minor, doma pri televíznych či rádiových prijímačoch. V dopravnej štatistike na Slovensku vieme, že sa jednoznačne považujú za kritické dni s najhustejšou premávkou práve dni, ktoré nás o chvíľu čakajú. Sú to dni spomienky na zosnulých, dušičky. Sú spojené s návštevou cintorínov, ktoré sú v týchto dňoch plné kvetov, svetla, vencov. Ľudia neraz merajú aj dlhé vzdialenosti, aby navštívili hroby svojich rodičov, starých rodičov či iných príbuzných, aby tam zapálili sviecu. Čo vyjadruje tento všeobecne rozšírený a prijímaný zvyk? Neveriaci etnograf ho bude považovať za archaický prežitok starobilého, pravekého, atavistického kultu predkov, ktorý je ale natoľko hlboko zakódovaný v našom správaní, že je spoločensky potrebné rešpektovať ho. Ekonóm možno označí všetok tento ruch za perfektný marketingový ťah výrobcov sviečok a pestovateľov kvetín, teda za čistý biznis. Sociológ ho bude interpretovať v lepšom prípade ako nejaký druh folklóru, ako spoločenský úzus, ktorý vytvára akúsi kolektívnu povinnosť prispôsobiť sa správaniu väčšiny, ako istú formu skoro davovej psychózy, ktorá ale nemá nejaký osobitný zmysel. Psychológ bude možno hovoriť o návšteve cintorína ako o istej forme kolektívnej terapie, ktorou sa zmierujeme so stratou blízkej osoby. Každý z nich možno bude mať v niektorom partikulárnom aspekte čiastkovú pravdu. Najmä pokiaľ bude tento jav pozorovať z perspektívy človeka bez náboženskej viery. Veriaci človek, kresťan, chápe spomienku na zosnulých v prvom rade ako vyjadrenie viery vo večný život. Viery v spoločenstvo s tými, ktorí nás už predišli do večnosti, viery v reálne spoločenstvo, ktoré smrťou nie je nenávratne prerušené, ako by sa na prvý pohľad zdalo, ale ktoré je iba zmenené. Pre každého, pre etnografa, ekonóma, sociológa i psychológa, výrobcu sviečok aj predajcu kvetín, i pre každého človeka, ktorý používa hlavu aj na niečo viac ako na nosenie klobúka alebo natáčok, sú však tieto dni a s nimi spojené aj spoločenské či náboženské úkony chtiac nechtiac nevyhnutnou provokáciou k tomu, aby sa konfrontoval s témou smrti. S témou viery či neviery v posmrtný večný život. V konečnom dôsledku, aby si položil otázku o zmysle ľudského života všeobecne a o zmysle svojho vlastného života i o spôsobe, ktorým ho chce prežiť. Aby sme nemuseli tápať v prázdne, hľadaniu odpovedí na tieto všeľudské otázky nám dnes pomáhajú slová Evanjelia, ktoré sme práve čítali. Teda to známe Kristovo podobenstvo o boháčovi a Lazarovi. Dve postavy, dva ľudské osudy. Predstavujúce ale od začiatku až do konca, a lepšie povedané až do nekonečna, radikálny kontrast a protiklad. Zjednodušene by sme mohli povedať, že podobenstvo sa delí na nasledovné časti. Opis prvej dočasnej fázy života tu na zemi. Vidíme tu protiklad medzi extrémnym bohatstvom, purpur, každodenné hodovanie boháča a extrémnou chudobou Lazara, jeho neschopnosť chodiť, ležanie na zemi, hlad, žobranie. Medzi extrémnou rozkošou spojenou s nespravodlivou a do neba volajúcou tvrdosťou srdca, odmietanie odrobiniek pre hladného chudáka, a extrémnym na druhej strane ponížením spojeným s utrpením. Psi lížúce Lazarové rany. Obe tieto postavy sú si
nekonečne vzdialené. Predstavujú dva protipóly možných ľudských osudov. To, čo ale oba postavy spája, zjednocuje a stavia na rovnakú úroveň, je spoločný, jednotiaci moment smrti. Čítali sme, žobrák umrel a zomrel aj boháč. A potom nasleduje opis druhej fázy života, fázy večnej, nikdy nekončiacej, ktorá sa začína momentom smrti, kedy sa cesty boháča i Lazara znovu rozchádzajú, aby sa už nikdy nestretli. Pretože žobráka anjeli zaniesli do Abrahámovho lona. Zatiaľ, čo keď pochovali boháča, ocitol sa v pekle, kde sa v mukách trápil v hroznom plameni. Čítame. Toto podobenstvo, tak ako každé podobenstvo, teda v tejto podobe, ktorá je typická pre tento literárny druh, na príklade hypotetickej zjednodušenej situácie poskytuje priamu a jednoznačnú odpoveď na komplikovaný teologický problém. V tomto prípade ide o odpoveď nielen na otázku problematiky smrti, ale zasahuje aj podstatne ďalej. Aký zmysel má ľudský život? Ostane nespravodlivosť nepotrestaná? Existuje niečo potom? A ak áno, ak existuje akési prepojenie medzi teraz a potom? Ovplyvňuje spôsob môjho terajšieho života môj ďalší osud? V tradičných katechizmoch sa nachádza kapitola, ktorá sumarizuje odpovede na tento okruh otázok. Je to kapitola, ktorá má titul O posledných veciach človeka. Ktoré sú tieto posledné veci? Je poslednou vecou len smrť? Nie. Kategória posledných vecí sa delí na 4 pododiely. Smrť, súd, nebo, peklo. Tieto témy boli kedysi často, niekto by povedal, že možno až pričasto, objektom kázní, duchovných príhovorov, meditácií, pretavených do umeleckých diel, do filozofických i teologických úvah, formujúcich život celých generácií. Veď čo by bolo maliarské umenie bez Michelangelovho posledného súdu? Čo by bola poézia bez Danteho božskej komédie? Čo by bola hudba bez Verdiho či Mozartovho Requiem? Od istého času sa však tieto témy dostali akoby na zoznam zakázaných diel, na istý novodobý index, do tzv. Tabuizovanej, zakázanej zóny. Kým dnes sa na mnohých úrovniach hovorí o povinnosti odtabuizovať mnohé témy, napríklad vraj doteraz tabuizovanú tému sexu vo všetkých jeho formách a podobách, aj tých netradičných, či tému skutočných, či predpokladaných škandálov v spoločenskom, politickom, či v cirkevnom živote. Toto je všetko vraj treba odtabuizovať, a to až formou neustáleho bulvárneho omieľania a premývania mozgov. Skutočným tabu postmoderného človeka sa stala téma posledných vecí. Tento argument takmer úplne vymizol zo spoločenského diskurzu. Priamo sa zdá, že hovoriť o týchto veciach napriek ich nekonečnej dôležitosti, možno práve preto, je neprístojné, neslušné. To nie je niečo cool, to nie je in. Je to niečo, čo sa nenosí. Dobre, pripustme si, že témy ako súd, peklo, nebo predpokladajú vieru v tieto skutočnosti. Tieto skutočnosti, ktoré v danej chvíli nášho poznania nie sú overiteľné empirickým, skúsenostným spôsobom. Ale fakt ľudskej smrti je neoddiskutovateľným. A skôr či neskôr sa s ním každý bude musieť konfrontovať. Vtedy, keď zasiahne osobu, ktorá mu bola blízka. Vtedy, keď jej bude čeliť sám. Ako sa človek bez viery vysporiada so smrťou? Neviem to presne. Pravdepodobne asi ani neexistuje nejaký jednotný prístup, ale predstavujem si niekoľko možností. Môže sa k nej postaviť stoicky. Povie si,
Je to vec náhody a preto užij si, kým môžeš, teš sa z toho, čo máš a keď príde bolesť a smrť, zatni zuby a trp. Snaž sa neotravovať svojim utrpením okolostojácich, aby si ich nerušil v ich pokojnom živote. Veď utrpenie a smrť to je len púha zlomyselnosť prírody a my ľudia, my sme len takí smoliari, lebo kým zviera trpí nevedomo a blížia sú sa vlastnú smrť si ani neuvedomuje, ani si uvedomuje smrť svojich blízkych, no my máme tú smolu, že aj bolesť, aj smrť prežívame vedome, ba niekedy až veľmi bolestne vedome. Alebo sa môže stavať k smrti psychologicko-negativisticky. Tvári sa, že smrť akože neexistuje. Nechce o nej nič vedieť, snaží sa ju nevidieť, nezaoberať sa ňou, nemyslieť na ňu. Preto takýto človek nechce mať doma ťažko chorého, umierajúceho človeka. Preto naň rušivo pôsobia zmienky o smrti a reaguje na ne až agresívne. Stačí si spomenúť na problémy, ktoré majú napríklad zriaďovatelia hospicov pre ťažko chorých a zomierajúcich. A to nie len neveriaci, ale ani tí bohabojní katolícki susedia ich nechcú v blízkosti ich domov, aby im nepripomínali smrť. Pohrebom sa človek bez viery radšej vyhne, aj keď by malo ísť o spoločenskú slušnosť. Možno tak argumentuje cynicky, na čo mu pôjdem ja na pohreb, on na môj tiež nepríde. A preto sa rodia aj porekadlá, hoj, zabudol som jak na smrť. Preto sa zakrýva strach zo starnutia kozmetikou, vitamínmi, penzijným poistením. A prázdno vo vnútri človeka sa vyplňa horkosťou, smútkom, strachom, hnevom. Možno má neveriaci človek aj nejaké ďalšie spôsoby konfrontácie s realitou smrti. V tejto chvíli mi neprichádzajú na a v podstate teraz a tu to nie je ani dôležité. Z očí v oči smrti je však v podstate len málo ľudí skutočne neveriacich. Ako hovorili veteráni z prvej svetovej vojny, keď pri Verdune v Zákopoch začalo delostredecké bombardovanie, tam už nebolo vtedy nikto ateistom. Ale odhľadnúť od toho čierneho humoru, v podstate z očí v oči smrti väčšina ľudstva je presvedčená, že smrťou sa život človeka nekončí. Že človek aj po smrti ostáva naďalej súčasťou tohto sveta, že aj naďalej vníma realitu, že je s ňou v nejakej forme spojený. Rímsky básnik a filozof Quintus Horatius Flaccus hovorí non omnis moriar, nezomriem celý. Toto presvedčenie je zakódované v najhlbšej podstate ľudského vedomia. Je súčasťou nášho bytia tak hlboko, že dokonca aj tí, ktorí aktívne bojovali proti viere vo večný život, ktorí prenasledovali tých, ktorí vieru vo večný život hlásali, ktorí posielali na smrť vyznavačov viery vo večný život, aj tí predsa hlásali, že Lenin je večne živý. A že večné časy teda existujú, veď ako ináč by sme mohli byť so Sovietským zväzom na večné časy. Od celkom primitívnych náboženských predstav cez kult predkov až po prepracované eschatológie a predstavy o posmrtnom živote, ktoré charakterizovali niektoré staroveké náboženstvá, človek v podstate verí, že smrťou sa život človeka nekončí. Predstavy môžu byť často naturalistické, zjednodušené alebo uspokojujúce ľudskú zvedavosť, a tie sa striedajú niekedy s abstraktnými filozofickými teóriami a o nekonečnosti bytia. Ale jedni i druhé v podstate potvrdzujú túto širokú všeľudskú vieru. Z očí v oči tomuto všeľudskému vnímaniu a pocitu je aj veriaci kresťan konfrontovaný s realitou smrti. Smrť je pre kresťana zakončením pozemského života. Kristovo posolstvo o ľudskom živote a smrti je jednoduché, nevyplňa našu ľudskú zvedavosť prílišnými detailami. Jeho podstatou je viera z mŕtvych vstanie. Základné katechizmové pravdy by sa teda dali shrnúť asi takto. Vieru v zmŕtvych vstanie zjavoval Boh svojmu ľudu postupne a nádej na telesné vzkriesenie mŕtvych sa presadila ako vnútorný dôsledok viery v Boha, stvoriteľa celého človeka, jeho duše i tela. Stvoriteľ neba a zeme je ten,
ktorý verne dodržiava svoju zmluvu s Abrahámom a jeho potomstvom. A v tejto dvojitej perspektíve sa začne prejavovať viera vo vzkriesenie. Kresťanská viera vo vzkriesenie sa už od začiatku stretala s nepochopením a odporom. Viera v nesmrteľnosť duše je bytostne spätá s vierou jej stvoriteľa, Boha. A viera v Boha, nech ho už človek nazýva akýmkoľvek, dokonca aj nepresným, alebo dokonca aj falošným menom. Viera v Boha je spojená s prijatím normy správania, ktorá človeka prevyšuje, ktorá nie je na človeku závislá. Čo by to znamenalo, keby sme sa radikálne zamerali na odvrhnutie viery v Boha? Ruský spisovateľ Dostojevský to vyjadril v tej známej axiome. Ak Boha niet, všetko je dovolené. A filozof Berďajev, ktorý komentuje tieto slova, rozvíja túto myšlienku ďalej. Človek je konfrontovaný s touto dilemou. Jestvujú morálne zákony a hranice svojej podstate, alebo sa môžem odvážiť vykonať čokoľvek. Keď sloboda degraduje na svojvoľnosť, nevníma už nič ako posvetné či záväzné, lebo ak nie je Boha, len človeka, potom je dovolené všetko a človek môže testovať svoju vôľu, kam sa až dostane. Ak nie je Boha, nie je ani nesmrteľnosti človeka. Ale potom popretie nesmrteľnosti človeka sa rovná popretiu človeka samotného. Buď to je nesmrteľným duchom, ktorý má vo vienku večnosť, alebo je len zmyslovým a pominuteľným javom, pasívnym produktom svojho prírodného a spoločenského prostredia. Ak je pravdivou druhá možnosť, potom nemá nejakú vlastnú hodnotu a zlo ani hriech nejestvujú. Ak by sme chceli vyjadriť tieto hlboké pravdy filozofické jednoduchšie, nie filozofickou rečou, mohli by sme ich sformulovať teda aj takto. Niektorí ľudia popierajú Boha a myslia si, že bez Boha je všetko dovolené. Lenže čím je bez Boha svedomie? A čím je bez Boha zodpovednosť za zlý čin, za zločin? Ak nie je Boha, ak smrťou všetko končí, potom Hitler, či Pol Pot z Kambodže, či vrahovia z plynových komôr Osvienčimu, či z komunistických gulagov, sú na tom úplne rovnako ako svätý František alebo matka Teresa. A zločinný vrah by na tom bol úplne rovnako ako jeho obeť. V takom prípade by bez trestu skončil smrťou život vražedného podpaľača, ktorý náhodou zahynul, keď zakladal požiar v dome, a bol by bez zásluhy i bez odmeny život hasiča, ktorý obetoval svoj život, zachraňujúc z tohto horiaceho domu človeka. Ak niet večného života, tak Maximilián Kolbe, ktorý v Osvienčime obetoval svoj život za iného, za otca rodiny, by bol úplne totálny blbec. A SSA, ktorý ho poslal zomrieť do bunkra hladu, by bol vlastne úspešný človek, ktorý si vedel urobiť poriadok v podniku, ktorý riadil. A po prehliadke väzňov si spokojne mohol dať na raňajky dobrú klobásku a popoludní si nechať predviesť na ukojenie svojich chúťok nejakú fešnú, ešte nepríliš vychudnutú väzenkyňu. A museli by sme pripustiť, že bol v podstate frajer. A v sérii podobne šokujúcich a kontrastných a absurdných príkladov by sme mohli pokračovať do nekonečna. Nie. Nie a 100-krát nie. Byť ušľachtilý alebo podlý, to nie je, nemôže, nesmie byť to isté. Alebo variáno? Ak Boha niet, ak duša nie je nesmrteľná, ak človek nenesie večnú zodpovednosť za svoje konanie, ak večnosť neexistuje, tak potom nie je spravodlivosti. Potom, hádam, môžeme žiť ako zveri, ba horšie ako zveri. Potom je naša sloboda nástrojom záhuby pre všetkých okolo nás, ktorí nám nejakým spôsobom môžu zavádzať a prekážať pri uskutočňovaní našich chúťok. Strašná predstava chaosu. Potom by mal môj život zmysel len
vtedy, pokiaľ je úspešný, príjemný, a potom by naozaj život chudáka Lazara nebol hoden ani toho, aby sa od neho zaujímali čo i len psi. Veď je to žobrajúci invalid plný vredov. Voči takejto predstave, nech by bola akokoľvek rozšírená, nech by bola presadzovaná pod zásielkou akýchkoľvek pragmatických sofizmov, proti takejto zvrátenosti sa predsa človeku ale búri aj rozum, aj srdce. Preto môžeme s celou cirkvou aj slovami katechizmu vyznávať, že Kristus je Pán večného života. Ako vykupiteľovi sveta mu patrí plné právo definitívne súdiť skutky a srdcia ľudí. Toto právo získal svojim krížom. Aj otec odovzdal súd synovi. No syn neprišiel preto, aby súdil, ale aby spasil a dával život, ktorý má v sebe. Každý, kto v tomto živote odmieta milosť, už odmieta sám seba, odsudzuje sám seba a teda dostane odplatu podľa svojich skutkov a môže sa aj naveky zatratiť, ak odmietne ducha lásky. Po prorokoch, po Jánovi Krstiteľovi, Kristus vo svojom kázaní zvestoval súd v posledný deň, keď vyjde na svetlo správanie každého i tajomstvo srdc. Vtedy bude odsúdená, zavinená nevera, ktorá si nevážila Bohom ponúknutú milosť. Postoj k blížnemu odhalí, či niekto Božiu milosť a lásku prijal alebo odmietol. V posledný deň nám Kristus povie: čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste to urobili. Tento súd nastane vo chvíli Kristovho návratu a iba Otec pozná túto hodinu a deň, len On rozhoduje o jej príchode. Vtedy, skrze svojho Syna Ježiša Krista, vyniesie definitívny rozsudok nad celými dejinami. Spoznáme posledný zmysel celého diela stvorenia a celej ekonómie spásy a pochopíme obdivuhodné cesty, po ktorých Božia prozreteľnosť viedla všetkých a všetko k poslednému cieľu. Posledný súd ukáže, že Božia spravodlivosť víťazí nad všetkými nespravodlivosťami, ktorých sa dopustili jeho stvorenia, a že Božia láska je silnejšia ako smrť. Z očí v oči ľudskej zlobe a pýche pripomína pravdu o večnom súde ruský klasik Lermontov v diele Smrť básnika. Pamätáte, učili sme sa to kedysi v škole ešte aj dokonca po rusky. On, obviňujúc tam tých závistlivých dvoranov, ktorí zapríčinili smrť Puškina, hrmí a jeho hlas hrmí cez celé stáročia do uší všetkých, ktorí si myslia, že pre nich neplatia nejaké pravidlá a zákony. Hovorím: a vy, naduté, pyšné deti otcov preslávených neresťami, stojíte pri tróne, jak šeliem svorkadravá, génia, slobody a slávy ste katani. Svoj zámer ukryli ste pod zástierku práva a pravdu pred vami už nikto nebráni. Príde však Boží súd i na zradcu a kata. Príde strašný súd. Na ňom vás už čaká ten, čo neskloní sa pred hromadou zlata. On skutky i myseľ pozná, on sa neľaká pred zločincami, akými vy ste. Môžete hneď kričať i zlorečiť, ak chcete. Nepomôže vám žiadna intrika. Svojou čiernou krvou nikdy nezmiete svätú krv básnika. Už Lermontov. Hustá premávka nasledujúcich dní teda má istú logiku. Cieľom nášho putovania budú cintoríny. V istom zmysle to však neplatí len o sústenej premávke dušičkových dní. Cynicky by sme mohli povedať, že na cintoríne končia všetky naše ľudské cesty. Že tam s väčšou či menšou okľukou smeruje každý krok nášho života. Bolo by však strašné, bolo by bezútešne deprimujúce, keby sme museli žiť v predstave, že cintoríny sú definitívnym cieľom nášho celoživotného putovania a že za nimi potom už je nič, len prázdno, temnota. Keby sme pripustili tú alternatívu, tak by sme došli do paradoxu, že by sme museli pripustiť aj to, že celý ľudský život je jedno veľké absurdum, jedna obrovská, nezmyselná a nekonečná nespravodlivosť. Potom by nemalo zmysel naozaj nič. Ani láska,
ani obetavosť, ani ohľaduplnosť. Žijeme ako zveri, užijme si čo najviac, utrhneme si zo života to, čo môžeme utrhnúť, kašlíme na všetko a na všetkých, čo nám neprináša pôžitok a nakoniec si povedzme, aj tak je to všetko jeden veľký nezmysel. Našťastie ale vieme, že tomu nie je tak. Cintorín je len prestupná stanica. A našim životom, našim každodenným rozhodovaním a v konečnom dôsledku našim posledným životným rozhodnutím spolu s našim posledným výdychom môžeme my slobodne určiť, ktorým smerom sa jednoznačne, nemeniteľne a nenávratne poberie náš ďalší život. Či sa, nedaj Bože, svojim slobodným rozhodnutím hlúpo, nezmyselne a nešťastne rozhodneme pre odmietnutie spoločenstva s Bohom, pre tú večnú samotu zatratenia, pre definitívnu stratu schopnosti milovať, pre tú zžierajúcu závisť a nenávisť k Bohu, ku všetkým stvoreniam, ku všetkému stvorenstvu a nekonečnú nenávisť k sebe samému, teda k tomu stavu, ktorý nazývame peklom a na vyobrazenie ktorého je obraz páliacich plameňov a neuhasínajúceho smedu len chabým a neadekvátnym prímerom. Alebo sa nasmerujeme k tomu životu, ktorý bude definitívnym naplnením našej najhlbšej túžby po pravde, po kráse, po dobre, teda po Bohu. Vo večnom spojení s ním, v radostnom očakávaní vzkriesenia tela, v očakávaní tej nepredstaviteľnej novej skutočnosti, ktorú písmo nazýva nové nebo a nová zem, kde nie je bolesti, ani zármutku, ani stonu, ale život nekonečný, ako hovorí liturgia. Zakrátko budeme v pokračovaní liturgie spoločne vyznávať našu vieru v Krista. Aj to, že veríme, že Kristus, ako recitujeme vo vyznaní viery, zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. A že my očakávame vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Vyslovme tieto slová s vedomím ich nesmiernej životnej dôležitosti a potvrďme to dnes, tu, ústami, v najbližších dňoch pri návšteve cintorínov, pri návštevách, ktoré budú tiež vyznaním viery, potvrďme to tam, našou modlitbou, ale potvrďme to predovšetkým našim celým životom, našim konaním. Nech takto zaznie naše celoživotná a do večnosti presahujúca prosba z Jekténie, odpustenia a oslobodenie z našich hriechov a previnení, dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet, aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahanbenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde. Prosme si od Pána. Amen.